8. marec so svätým Pátrom Piom, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bože, môj Bože, nechcem si zúfať, nechcem naozaj, nechcem urážať Tvoje nekonečné zľutovanie, no napriek všetkej snahe celkom Ti dôverovať, v sebe vnímam živý, zretelný, ponurý obraz s výjavom, ktorý mi hovorí, že si ma opustil a zavrhol. Môj Bože, dôverujem Ti, no moja dôvera je plná chvenia a to robí môj zármutok ešte horkejším. Och, môj Bože, keby som mohol aspoň v náznaku vidieť, že tento môj stav nie je znakom Tvojho zavrhnutia a že ťa ním neurážam, bol by som pripravený ďalej znášať tieto muky, hoci by boli aj stonásobne zväčšené. Môj Bože, zľutuj sa nado mnou. Otče môj, pomôžte mi svojimi modlitbami i modlitbami druhých. Ako len túžim po tom, aby sa toto horké utrpenie skončilo. Zanechal som všetko, aby som sa zapáčil Bohu a bol by som ochotný 1000 ráz zomrieť preto, aby som mu dokázal svoju lásku a teraz pociťujem len veľkú horkosť, keď ma v hĺbke mojho srdca máta pocit, ako by som bol terčom jeho hnevu. V tomto svojom nešťastí nedokážem, neviem nájsť ani len kúsok pokoja. Moje srdce neodolateľne celým svojím vzletom túži po Pánovi, no akási železná ruka ma za každým zrazí na zem. Predstavte si biedného stroskotanca, zakvačeného o dosku z lode, pre ktorého každá vlnka, každý závan vetra predstavuje hrozbu utopenia. Alebo lepšie, predstavte si môj terajší stav na spôsob situácie, v akej sa nachádza nešťastník, odsúdený na smrť, ktorému neprestajne splašene bije srdce, pretože očakáva, že každú chvíľu ho privedú na popravisko. Takto vyzerá stav, ktorý ma ustavične sužuje, dokonca aj uprostred najhlbšej noci, keď sa ešte viac než zvyčajne usilujem nájsť svojho Boha. List z 20. februára 1922 adresovaný Pátrovi Benedetovi da San Marco in Lamis, korešpondencia zväzok 1, strana 263. Amen.